Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: aké nesmierne tajomstvo je naša veľkosť v Ježišovi. Boh žiarlivo chránil mnohé tajomstvá pozemského života svojich svätých. Strážcom veľkej svetosti bol plášť pokory a jednoduchosti, ktorý tesne zahaľoval všedný život týchto ľudí. To iba ľudská slepota vidí v nedostatku nadprirodzených schopností dôvod k náreku a k zatrpknutosti. Človek často nechápe Božie paradoxy. Neuvedomuje si, že zostať nepovšimnutým je jednou z veľkých milostí, ktorú nám Ježiš vkladá do srdca. Ide o mimoriadne vzácne prostredie pre rast pokory ducha. Svetosť má svojho úhlavného nepriateľa. Je ním pýcha. Ak vzácnu starožitnosť neošetríme patričnou konzervačnou látkou, skôr či neskôr ju napadnú červotoče. A podobne je to aj v duchovnom živote. Ak ho nebudeme chrániť s diskrétnou starostlivosťou, skôr či neskôr sa stane živnou pôdou pre pýchu. Jednoduchosť a pokora priťahujú Ježišovo srdce a dvíhajú človeka na výšiny lásky. Cítim, že keby si našiel dušu slabšiu a menšiu, ako je tá moja, zahrnul by si ju ešte väčšími milosťami, aby sa s plnou dôverou odovzdala tvojmu nekonečnému milosrdenstvu. Delí sa s nami o svoje myšlienky svätá Terézia od dieťaťa Ježiša.